Chcela by som vás upozorniť na zľavy. Pretože veľakrát to je chyták, či už v kamenných predajniach alebo v online predajniach. Poviem vám presne príklad, čo bol teraz vlastne týchto dňoch. Bola som v obchodnom reťazci kupovať nejaké potraviny. A všimla som si, že bol tam produkt, ktorý bol akože vo zvýhodnenom balení 600 gramov a keď som videla tú cenu, tak sa mi to nezdalo, že to je dosť vysoká cena, čo viem, že tento produkt som už párkrát kúpila a v menšom polkilovom balení bola tá cena o mnoho nižšia. A tak som sa išla presvedčiť, v tom istom obchodnom reťazci som našla to klasické polkilové balenie, ktoré bolo naozaj o mnoho lacnejšie a že keby som si kúpila to klasické polkilové a dve, teda za kilo, by som dala menej ako za tých 600 gramov, čo bolo ako vo zvýhodnenej cene. Takže pozor na zľavy.